Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes to bude trošku iné. Jednak, že vidíte, že som takto nastojato. Nedala som si mikrofón, lebo toto video bude pozliepané zo všetkých dní, ktoré boli pred krstom a raz som tichšia, raz som hlasnejšia, tak som nechcela, aby ani tento úvod bol nejaký extra výrazný, tak snažím sa to nejak tak, že vytiahnuť zvuky, postišovať, dúfam, že to bude počúvateľné, verím, že áno, ale hlavne ide o tú emóciu, takže technikálie teraz neriešim. No a ja vás vítam pri tomto videu, ktoré som nahrávala veľmi autenticky, 5 dní pred krstom, čiže vlastne od pondelka až do soboty, 6 keď berieme aj ten krstový deň, od pondelka až do soboty, čo sa vo mne dialo, lebo ja som bola tak v pohode, ešte aj 2 týždne pred krstom, aj v nedeľu ešte, že však v sobotu je krst a pondelok ráno som sa zobudila, Fresh zazdielal prvé nejaké storky a ja že... A normálne to išlo a vtedy mi tak v hlave došlo, že dobre, ty potrebuješ vypnúť myseľ. To potom vlastne aj počas toho videa som niekoľkokrát hovorila, že fakt som potrebovala vyslovene byť vypnutá. Naozaj, či kniha, či nejaký film, relácia, telka, tvorenie s Hankou. No uvidíte, čo všetko sme robili a naozaj ja som nemohla myslieť na to, že vlastne čo bude v sobotu, aby som sa tu neopúšťala. Napríklad v sobotu tu predtým som videla storky z Freshu, čo tam mali akciu, že koľko ľudí, to aj tam bude toľko ľudí a už mi išli všetky tieto myšlienky a ja, že halo, stopni sa, toto nemôžeš proste dopustiť, aby ty si sa takto vystresovala, lebo myseľ je žiaľ Bohu sviňa silná v tomto. Takže ja som sa naozaj nastavila na to, že potrebujem čo najviac vypnúť tú hlavu a tieto videá mi k tomu tiež veľmi pomohli, lebo vlastne som si povedala, že telefón chytím do ruky, nepracovala som. Ten týždeň bol taký, že len tie pripravené storky, čo som vlastne mala, nejaké proste príspevky a tieto veci a to bolo viac menej všetko predpripravené, ale žiadne konzultácie, žiadne nejaké extra odpisovačky ľuďom, že fakt som sa snažila, že ten týždeň nepracovať a proste sa nejak tak naladiť na to, že si to idem tam brutálne užiť. Čiže som sa snažila aj s tou Hankou, že nech sme proste skôr my dve, nejaké takéto fakt, že tvorivé, kreatívne veci, aby tie ma zamestnávali a nie je to, že teraz musím odpísať, musím sa pripravať, lebo potom prišli ďalšie myšlienky. Potom prišlo, že čo keď niečo zabudnem. Mám všetko, na 500 miest som si poznačovala papieriky, neviem čo hovorím. Máš všetko. A keď niečo zabudneš, si vo Freshi. Nemáš prášok do pečiva, aj sa to stalo, zabudla som ho, preto mi to asi napadlo teraz. No tak sa otočíš, tam je váška, Jožko zbehol, kúpil a tak ďalej, čiže nepotrebovala som tam nad ničím stresovať, že čo keď náhodou niečo, nič, všetko sa vyrieši, brutálne som sa potrebovala dostať do toho prítomného okamihu, takže som rada, že som sa na toto dala, že vlastne som spravila takéto behind the scene video, lebo aj to mi v tom pomohlo, že nebolo to len o tom, že čítam, tvorím, ideme, spravíme, neviem čo, hráme sa, ale že naozaj, že aspoň som trošku akčná, aktívna aj v tom mojom, ale teda ma to nejak neobťažuje alebo nezaťažuje to tú moju myseľ. Takže takto vzniklo toto dnešné video. No dúfam, že sa vám bude páčiť. Rozmýšľala som, že či tam medzi to ešte niečo ponahrávam, ale dala som tam len také hlasové komentáre a chcela som tam vsunúť jednu takú vec, ktorá sa udiala hneď prvý deň, ale povedala som si, že už to mám pekne zostrihané, takže nebudem to do toho vsúvať, ale vlastne dám vám to sem hneď na začiatok, pretože pondelok bol ten taký prvý zlomový, že fakt som sa vystresovala, že vlastne už od rána, že taký ten silený úsmev, že čo bude. A brutálne som si išla do tej hlavy a hovorím, OK, teraz 5 dní, ako mňa tu vystre, keď 5 dní budem takto. A stala sa taká jedna čarovná vec, že ja som varila, Hanka sa hrala a absolútne nebol dôvod, aby som k nej išla, lebo ani ma nevolala, aj som pred chvíľou len odišla a začala variť, ale zrazu som len vošla k nej do izby, ani neviem, že ona sa na mňa pozrela, že čo mám alebo čo robíš, a bum, náraz. A ja, že to čo bolo? A narazilo nám do okna vtáčatko. A bežne sa to akože stáva, ale väčšinou buď odletia, padnú, alebo čo ja viem. A toto vtáčatko ostalo na tej parapete. Malilinka, to je úplne takéto malinké vtáčatko. Nikdy som také nevidela s takou žltou hlavičkou. A vo mne hneď taký ten inštinkt, že pozerala som na ňo, odletí, neodletal, trošku tak ako sa trepalo. Hovorím, nič, beriem ho do ruky. Otvorila som okno, zobrala som si ho, neodletel, ostal, tak som ho doniesla dnu. My sme mali
dokonalý zážitok. Jednak, že pre Hani to bolo niečo, že wow, hej, že máme vtáčika, ja hneď krabicu, hneď proste, že sa o ňo idem postarať, som mu to tam vystlala, tak teraz jasné, ChatGPT, čo to je za druh, ako teda pomôcť, čo robiť, bla bla bla. Videla som, že nekrváca, evidentne nemá nič zlomené, lebo proste pekne sa začal hýbať, ale proste bol otrasený, takže samozrejme, že treba mu pokoj a tak, trošku som mu dala vodičku, do zubáčika si aj pocuckal, vraj sa to inak potom nemá, alebo aby sa náhodou nezadusil, že keď chce, tak sa sám napije. A že proste, že zavrime krabicu, že nech ho necháme oddychovať a že potom on ako keby ten šok prekoná a že treba vyskúšať, že či by vzlietol. No tak jasné, že on vzlietol už v rámci bytu, hovorím, dobre, tak zlomené nemá nič, letí, ale zase tak akože zlakol, tak zase som ho dala naspäť do krabice, tak sme ho proste nechali tam, dovarila som obed a hovorím, Hani, tak poď, že teda zoberieme ho von, pozrieme sa, že či vyletí. Tak sme ho zobrali dole, jak som otvorila krabicu, rozkúkal sa, slniečko, vonku som a odletel. Prečo je to ale také zvláštne je, nikdy som nevidela takého vtáčika. Bežne tu máme holuby, ktoré však krmím, lebo máme domček, síkorky sa tu občas, nejaké vrabce alebo takéto. Nikdy som nevidela. Tento vtáčik sa volá, že králik zlatohlavý, z L, normálne akože z kráľ, spravili, že králik, lebo je to vraj nejaký král vtáčikov, že aj to vyzerá, aký mal takú korunu na hlave, či čo. A ja som si to hneď, som si ho preložila do angličtiny a išla som, že spirituálny význam zvieraťa. Lebo jednak, že aj knihu, ktorú práve som čítala, budete vidieť v tomto videu, aj tam baba veľmi akože píše a ja som aj vedela, ja aj zo snov, aj tak, že každé zviera má nejaký svoj spirituálny význam. Človek by povedal, že len mačka, pes a neviem, tiger a tak, ale mne to nejak, že hovorím, toto podľa mňa určite aj tento vtáčik, akože to není náhoda, že teraz, že ja som vošla do tej izby, že narazil a tak ďalej, hej. No tak som si išla prečítať teda spirituálny význam tohto vtáčika a to bolo, že jak riť na šerbel. Ja vám to tu teraz zazdielam, aby ste si to vedeli prečítať. No, čo poviete? Symbol nádeje, transformácie, spirituálneho rastu, nových začiatkov, zanechania starých strachov. Hovorím, ja takto oddychám celý deň zrazu od toho momentu, celé poobede takto a potom už budete vidieť, že začal útorok super deň, hej, že vlastne tak ma to nakoplo, tak mi dodal ten vtáčik niečo, čo som v tej chvíli potrebovala, aj takéto zastavenie, že vlastne aj s tou Hankou my sme len pozorovali proste úplne no neviem, to boli tak čarovné chvíle s tým vtáčikom, že mňa to totálne nakoplo. Akože dobre, budete potom vidieť, že streda tu trošku išla dole vlna, ale v podstate zo všetkých tých 5 dní, akože jedna streda bola taká a ten začiatok toho pondelka, ale inak sa to všetko tak pekne ako keby nieslo k tej sobote. No takže takýto zážitok sme mali a ja ako vždy hovorím, nič nie je náhoda, čiže toto presne takto malo byť. No, ale teda poďme rovno priamo na tie emočné videá, aby som tu nekecala zbytočne dlho na úvod, už to bolo aj tak dlhé, ale je to len preto, že som to nechcela už tam striať do stredu, takže som zvedavá, čo poviete, dúfam, že sa vám video bude páčiť, teraz sa s vami vlastne lúčim takto, aby potom video skončilo pekne tak, ako som ho ukončila. Tak ahojte. Je pondelok ráno a Fresh práve zazdielal storku, že v sobotu je krst. A začínam mať trošku stres, tak sa snažím dávať do nejakej pohody, čiže čo najviac sa vypnúť, ak sa to dá teda pri 3-ročnom dieťati. No toto sú teraz moje aktuálne pocity dnešného dňa. Tak som sa hodila trošku do kľudu, najlepšie pri čítaní, inak niektoré Hankine knihy by si mali prečítať aj dospeláci. Obedy už začínajú byť odľahčené, nie na dobrý spánok, no a čo sa stalo potom, to vám musím povedať podrobnejšie. Co by si krásny? Deň druhý, dnes som sa zobudila oveľa lepšie. Včera som si dala zámer, že týchto 5 dní do soboty sa musím úplne skľudniť, stíšiť a veľmi mi v tom pomohla včerajšia situácia s tým vtáčikom. Takže dnes som sa zobudila lepšie. Je tam taký ten prirodzený tlak v bruchu, také tie motýle. Takže menej jem napríklad, že vlastne také menšie porcie, takže to pretrváva, ale inak sa cítim taká uvoľnenejšia. Tak uvidíme.
Aj dnes pokračuje chvíľka pre seba čítaním, len sme pridali aj viac tvorivej činnosti. Obedy klasika, v jednoduchosti je krása, no a toto počasie si vyžaduje byť aj čo najviac času vonku. Výbuch emócií dneska celý deň. Práve sme prišli domov z lesa, zapla som si internet a túto označenia, že letáčiky vo Fresh Markete a ja neviem čo. Bože, ale teraz som tak, že tak akože pozitívne dobre naladená. Hovorím, toto je týždeň Husenkovej dráhy. Tretí deň je streda, krst nás čaká v sobotu. A dnes som sa zobudila trošku horšie, ani mala v noci horúčku. Klasika, nádherné prevedenie psychosomatiky skrz mami na dieťa. Hneď som vybrala knižku, prečítala si, sedí úplne jak rýb na šerbel. Tak som sa snažila neopúšťať a neísť si v hlave tie veci, že a čo keď aj ja ochoriem, a čo keď toto, a čo keď hento. Nie. Ostávam v prítomnom okamihu, veľmi mi k tomu pomáha kniha, ktorú som vám už ukazovala. Je to vlastne taký dvojitý svet, že vlastne v tej knihe žijem ten prítomný okamih, takéto, aké by som to chcela mať aj ja. A zároveň potom sa mi vynárajú v tomto svete tie moje všelijaké myšlienky. No, takže ako hovorím, Husenková dráha. Včera sme si malovali dúhu, slniečko, lietajúci balón a dnes to začalo takto. Vraj si mám vybrať aj ja čiernu. A tak toto dopadlo. Potom sme mali obed a na chvíľu som si musela zameditovať, lebo aj potom sa diali veci. Po 2 dňoch, náročný deň, OK, a príde mi práve mail, veľmi pekný, že krásna je kniha a tak ďalej, ale že slečna nepočítala s tým, že tam budú vyslovene len akože takéto bezalergénové recepty a že ona by ju radšej chcela vrátiť, že niekomu by kniha mohla poslúžiť. Ja neviem, to tá vlna vibrácie, keď sa zníži, tak potom ide všetko. OK, pokračuje streda. Behám medzi kozmetičkou a kaderníčkou a práve som vošla do gigantickej diery. Oškrela som kompletne spodok auta. No, takže dnešné emócie sú takéto všelijaké. A teraz premýšľam, že toto mi čo chcelo a čo malo povedať. Sorry autíčko, ale aspoň ma potešili nové vlasy a táto prechádzka pri Dunaji. Husenková dráha level 1 000 000. Dneska som sa zobudila s mega super náladou, s novými vlasmi. Máme 2 dni do krstu. Hello. To musí nahrávať. No do takého videa, čo strihám. Na Hero, takže tam môžeš byť aj ty. Hoci nálada stúpla, pokračujem s mojimi bunkovými solami a bachovkami, ktoré si dávam už niekoľko dní. Potom som mala vyslovene chuť si zabubnovať, ponoriť sa do hudby, nasledoval obed a ešte niekoľko krásnych momentov, ktoré priniesol tento vysoko vibračný deň. Tak ako všetko včera išlo takto dolu, sa sypalo za sebou, tak dneska všetko úplne krásne. Som si lahla k Hani, vždy si takto po obede lahnem a niekedy to je tak, že 10 minút už ma potom zobudí a takých tých 15-20 minút potrebujeme. Dneska som úplne cítila únavu, že tých 20 minút, presne by som chcela niekde 38, aby som si tých 20 minút mohla pospať. Ani slovo, Hani si tu pri mne čítala a otvorím oči už tak, že ich moje telo cíti. Otvorím oči a pozerám na hodinky, že 38. Takže tak ako je dneska hore vlna, tak všetko pekne takto vychádza. No a k tomu, aby mi táto vlna vydržala ešte aj zajtra, mi dopomohla moja milovaná salsa, kam som si ešte večer vybehla. No, od rána som dočítala knihu, dávam si myseľ do pokoja, takže tieto dni ma to úplne volalo. Volalo ma dočítať knihu Volanie duše. Stúpa mi napätie trošku, ale takéto vnútorné, takéto dobré, že aj sa teším, aj všetko. Zajtra je to akože, že som dobre, že nie som
takto vystrašená, takže skôr tak akože pozitívne, že dobre sa cítim. Ale teda cítim, že dneska potrebujem aj jedálniček ešte viac odľahčiť a celkovo sa nejak tak pripraviť na ten zajtrajší veľký deň. Ešte včera sme si nazbierali plný kýblik krásnych jesenných listov, takže dnešné doobedné tvorenie bolo naozaj tvorivé a potom sa zase začali diať veci. Varím a práve som sa dozvedela, že krstný otec mojej knihy, keďže je doktor, musí ísť do Nemecka urgentne a nevie, žiaľ, zajtra byť na krste. Necelých 24 hodín pred krstom sa dozviem takúto správu. Nádych, výdych. Ostávam pokojná, mám plán B. A ja neviem, asi to takto malo byť. Všetko sa pre niečo deje. Zaujímavé. OK, mám krstných rodičov a dvoch takých čarovných, dvoch dokonca. Milujem vesmír, naozaj. Čiže idem si ďalej pozitívnu vlnu. Nebola ani chvíľu negatívna. No možno na sekundičku som tak, že hopa, čo sa deje? 24 hodín pred mi vypadne krstný moje knihy. Ale už je dobré. No a dnes som ešte okrem obeda stihla aj predpiec nejaké veci na zajtra, keďže všetko by som tam nestíhala. Posledný večer pred krstom. Práve som dovečerala. Idem si dať čaj. Som zabalená v deke. A zapla som si úplne plytkú vec, možno je všetko, na totálne vypnutie mysle. Ja som si niektorý deň volala so Zuzkou, mojou milovanou, ja ju nazývam terapeutka snov, ale proste to je naše slniečko, s ktorou riešim sny, ktorá organizovala festival snov a fakt strašne múdra akože žena, čiže to treba povedať, s dlhoročnými skúsenosťami so všetkým. Ona ti mi povedala, že Paťka, ty musíš vypnúť myšlienky. Hoci ako, ja si napríklad pustím film, nejaký romantický, nejaké proste niečo, čo máš rada. A vtedy mi vlastne doplo, že áno, presne toto potrebujeme pustiť si možné všetko, kde sa budem smiať na hercoch, kde nebudem absolútne na nič myslieť. Takže toto práve teraz robím a potom si napíšem vďačnosti, spíšem si do svojho denníka, čo zvyknem podvečer a idem spať. A ráno sa zobudím a je to tu. Je tu deň D. Nechcem ešte kričať, lebo je asi 5:30, hore som od 4:30, všetci spia. A som mega happy. Keď sa balíš na jednu noc, ale berie si 3 rôzne diáriky, lebo sem si zapisujem svoje denné rytmy, sem si zapisujem sny a sem si zapisujem večerné vďačnosti. Do rúžova vyspinkaná, veci pobalené, tak môže prísť na rad trošku skrášľovania. Samozrejme iba tak po mojimi prírodnými kozmetikami. Potom sme si dali pomalé raňajky, Hanke som ešte pred odchodom prečítala jednu knižku a môžeme vyrážať. A čo outfit? Pre niekoho možno nič nezvyčajné, ale pre mňa, ktorá kedysi stále behala na záchod, to bola zas poriadna sranda. Dala som si overall. Cesta bola v pohode, spievala som si mantry, až kým som neuvidela toto. Omega, to som ja. No a to, že krst dopadol fantasticky, už viete z iných videí, tak to nebudem naťahovať. Už som po a idem sa najesť, lebo zo svojho som toho veľa nepojedla a ani som nemohla a teraz si vychutnám živú planetu. Jožko sa ma pýta, či si nedám paradajkovú polievku s parmezánom. Haha. Klamala by som, kebyže poviem, že toto doobedie ma nevyčerpalo, tak sme si zbehli do Mačkafe, kde som si takto lahla, na 20 minút som si zameditovala a načerpala energiu. No čaute, krst je za mnou. Práve sa nachádzame na nejakom bratislavskom ubytovaní a počúvajte. To ticho, normálne je tu ticho uprostred Bratislavy niekde, dobre sme našli. Poviem o tom viac potom, toto som chcela len také autentické, že nech mám práve tesne po krste. Dávam si svoje oriešky, obed som mala zo živej planéty, to som vám už ukazovala. No a teraz sa idem trošku ešte prespať, hoci sme už boli v Mačkafe a tam pri Mačkách som si šlofla mojich 20 minút v meditačnom stave v kómovom, aby som neprešla do nejakej bolesti hlavy, lebo totiž to večer nás čaká taká špeciálna oslava môjho krstu. Nie je to oslava môjho krstu, ale boli sme pozvaní na Diwali party.
čo je vlastne najväčší indický sviatok, takže to brutálne vyšlo, že to je takto v jeden deň s mojím krstom. Veľmi sa na to teším, tak sa trošku potrebujem prespať, aby som ešte aj to zvládla, ale podľa mňa je to také akože úžasné zakončenie takéhoto veľkého dňa, takže bude super. No a ja potom donahrávam tuto ešte asi nejaký záver tomuto videu. Vôbec neviem, ako nejako to potom vypáli, ale máme všetky tieto autentické zábery po celom týždni, takže dobrý, ako sa to povie, dobrá húsenková dráha to bola, no čo vám poviem. Takýto krásny darček som dostala, dokonca dvojmo od mojej krstnej mamy Natálky, ktorá ma chcela potešiť. A na to mi potom aj Martinka poslala takéto prekvapčo. Jedno som už zjedla, to je jasné. Aj toto je návrat k prírodzenosti, pretože máme jeden deň spolu s Jožkom. Prišli sme na ubytko, máme ešte v pohode 2 hodinky a mohli by sme si, ja neviem, pozrieť nejaký seriál alebo čokoľvek, ale nie, ja potrebujem, aby sa moje telo stíšilo, vyplo trošku, aby som nabrala energiu, takže ho počúvam a proste si opäť ľahám spať. A dobre som urobila, pretože vďaka tomu som si užila dokonalú bodku tohto dňa.